podľa mňa, keď niekto na to má, samozrejme, najlepšie je tak, že keď máš rodinný dom a tam môžeš mať nabíjačku, vieš, prídeš z roboty, uh-huh, alebo z mesta, nabíješ vec cez noc a to stačí treba aj treba 300, to je jasné, uh-huh, to za deň toľko neurobiš. A najlepšie by bola taká kombinácia, že elektromobil jedno na takéto bežný život, uh-huh, a potom na nejaký takýto pohon, benzín alebo nafta, ďalšie na také dlhšie cesty ako, uh-huh, do Chorvátska, do Holandska a